Ďalší celkom dobrý center, ale už aj s gólovým vyvrcholením. Koncom 10. minúty prišiel pekný pokus z kopačky Tomáša Vrabčeka. Bederka, centrovaná lopta, Masný zo zadnej žrde sa mohol pokúsiť prekonať Patrika Kuzmu. A teraz priestor na to, aby sa predviedol Šimon Hromada, ale veľmi rýchlo ho dokázal skrižovať a skomplikovať mu život. Vracajúci sa Baštár, ale už Grabán. Mohol to byť lepšie centrovaný pokus. Dobre mierený center. Zakončenie pre Juraja Maroša. Až na druhýkrát našiel Janočka. Môže kombinovať s trojicou spoluhráčov. Vybral si toho Záleský. Krásna lopta do 16-ky. To si žiada strelu, ktorá prichádza v 43. minúte. Z gólu sa teší hráč FC Petržalka Ivan Popík. Ukázal svoju silu na lopte aj s veľmi dobrou strelou. Veľké zaváhanie východňarov, ale Keder neprestrelil uličného, ktorého ruky